Lepšie zorganizovaná spoločnosť vám pomôže viac, než zle organizovaná spoločnosť. Môže to byť nedostatok peňazí, chýbajúce pracovné miesta, problémy v zdravotníctve, problémy v školstve, nespravodlivosť, čokoľvek. A ak máme mať dobre zorganizované Slovensko, tak potrebujeme dobre rozhodnúť a dobre vybrať politikov na Slovensku aj do Európskeho parlamentu. Nedá sa to bez toho. Pozývam vás na voľby 25. mája voliť 25-ku a v rámci 25-ky číslo 1 na kandidátke.